Nízkoenergetické domy. Pozrite, aké je to jednoduché. Tento film podáva jednotlivým zložkám pôsobiacim v stavebnom priemysle základné vysvetlenie rozdielov a detailov medzi spôsobom, akým sme zvykli stavať v minulosti, a spôsobom, ktorým budeme stavať v Európe v budúcnosti. 40% celkovej energie spotrebovanej v Európe sa spotrebováva na vykurovanie alebo chladenie budov. Týchto 40% dokážeme okamžite jednoducho eliminovať. Nemusíme znova objavovať koleso, to už bolo vynájdené. My ho musíme len zdokonaliť. Náklady na energie pre takéto typy domov sa pohybujú v rozmedzi od 0 do 400 eur. To je na najvýš zaujímavé. Niekto sa toho ujal a dokázal, že táto teória môže byť zrealizovaná v praxi. A domy sú už tu. Je možné postaviť dom s mimoriadne nízkou spotrebou energie s využitím všeobecne známych postupov v stavebníctve. Vo filme je zdokumentovaná výstavba 10 pasívnych domov postavených za pomoci spoločnosti Isover v Dánsku v rokoch 2008 až 2009. Domy sú z konštrukčného hľadiska odlišné. Keď hovoríme o energetickej efektívnosti, je jedno, či sa rozhodneme pre drevostavbu alebo klasický murovaný systém. Čo to vyžaduje? Predovšetkým dobrú izoláciu, elimináciu tepelných mostov, vzduchotesný plášť, energeticky účinné okná, systém núteného vetrania s rekuperáciou tepla. Dom si uchováva získané teplo. Využíva slnečnú energiu a teplo vytvorené obyvateľmi a elektrickými spotrebičmi budovy. Vzduchotesný tepelno-izolačný plášť budovy zabezpečuje tepelnú pohodu od základov až po strechu. Prívod čerstvého vzduchu a rozvod tepla riadi systém núteného vetrania. Funguje to ako termoska. Čím lepšie zadržíte teplo, tým menej energie potrebujete na vytvorenie nového tepla. Táto termografia znázorňuje, že kávovar potrebuje viac energie na udržanie horúcej kávy, na rozdiel od termosky. Dom musí byť nepriepustne utesnený, takmer ako by to bola veľká termoska. Vhodným výberom kvalitných stavebných materiálov a ich správnym zabudovaním sa vyhneme tepelným mostom a trhlinám v plášti, ale konštrukčné metódy sú v zásade rovnaké ako tie, na ktoré sme zvyknutí. Základy a základová doska. Základy sú mimoriadne dôležité. Potrebujeme dosiahnuť veľmi nízky lineárny súčiniteľ prechodu tepla. Pre tento dom bol zvolený ako izolant polystyrén s hrúbkou 380 mm pre vyplnenie dutiny medzi vnútornou a vonkajšou stranou prefabrikovaných základových tvárnic. V samotnej podlahe pri styku so zeminou je zabudovaná izolácia s hrúbkou 550 mm. Výškovým rozdielom úrovne izolácií základov a podlahy, v tomto prípade 100 mm, po zaliatí zabezpečíme pevné previazanie podkladového betónu so základom. Týmto spôsobom prevedenia zabezpečíme dostatočnú izolačnú vrstvu základovej konštrukcie. Pozrime sa, ako vyzerajú tieto základy v reze. Na základové pásy sú položené prefabrikované základové tvárnice z ľahčeného betónu. Dutina je izolovaná polystyrénom s hrúbkou 380 mm, ktorý je uložený na podsyp z ľahčeného betónu. Izolácia podlahy je tvorená polystyrénom s hrúbkou 550 mm, uložená do pieskového lôžka. Následne je zrealizovaná železobetónová základová doska s hrúbkou 100 mm. Základy tohto domu tvorí sendvičová konštrukcia pozostávajúca z prefabrikovaných základových tvárnic a polystyrénu.
Toto riešenie minimalizuje vznik tepelných mostov. V tomto prípade nevieme žiadnym iným spôsobom dosiahnuť požadovanú úhodnotu pre tieto základy. Izolačná časť sendvičovej konštrukcie poskytuje priestor na osadenie oceľových prvkov nosnej drevenej rámovej konštrukcie. Základy tohto domu nie sú nosné. Sendvičová konštrukcia základu je tvorená prefabrikovanými základovými tvárnicami z ľahčeného betónu s hrúbkou 150 mm, 80 mm vrstvou polystyrénu, ďalšou vrstvou prefabrikovaných tvárnic s hrúbkou 100 mm a 100 mm polystyrénu. Konštrukčná skladba podlahy pozostáva z polystyrénu s hrúbkou 440 mm uloženom na pieskovom lôžku, zábrany proti radónu a vlhkosti a z vrchnej železobetónovej zálievky. Základy vybraté pre tento dom sú zo štandardných termoblokov. Toto však nestačí pre pasívny dom, ktorý vyžaduje nižší lineárny súčiniteľ prechodu tepla. Riešením je neprerušená vrstva vonkajšieho zateplenia celej fasády a základov až pod úroveň terénu. V tomto prípade bol aplikovaný kontaktný zatepľovací systém, pri ktorom je izolant lepený celoplošne lepidlom vhodným na tento účel. Steny a vzduchotesnosť. V porovnaní s tradičným dreveným domom používame konštrukciu z I-nosníkov. Toto nám umožňuje eliminovať vysoké percento drevnej hmoty v obvodových stenách. Kvôli dosiahnutiu lepšej úhodnoty steny ukladáme dva hranoly navzájom spojené tenkou drevovláknitou platňou. Vzniknutý priestor vyplníme sklenou vatou. Pri drevenej rámovej konštrukcii nám toto riešenie umožní znížiť percento dreva z pôvodných 7,5% na 3%. Takto môžeme dosiahnuť požadované úhodnoty deklarované vo výpočtoch. Ak je potrebné zväčšiť hrúbku izolácie napríklad o 10 cm, stačí nám odrezať platňu o 10 cm širšiu. Týmto spôsobom sa zachová nízke percento drevnej hmoty. Mení sa len hrúbka konštrukcie. Obvodovú konštrukciu tohto domu tvorí 290 mm izolácie zo skleného vlákna, z exteriérovej strany je použitá 15 mm paropriepustná sadrovláknitá doska, na povrchu ktorej je aplikovaný kontaktný zatepľovací systém s fasádnou izoláciou hrúbky 120 mm a 10 mm omietkou vrátane armovacej vrstvy. Z interiérovej strany je umiestnená klíma membrána, izolácia s hrúbkou 45 mm medzi drevenými hranolmi 45x45 mm a dve vrstvy sadrovláknitej dosky s hrúbkou 12,5 mm. Dnes je veľmi dôležité zabezpečiť celkovú vzduchotesnosť budovy, keďže každý dom musí prejsť Blauverdore testom, čo je skúška tlakom. Ak sa parotesná zábrana pri detailoch, ako je riešenie rohov, prechodov, otvorov a strechy prevedie nesprávne, dom nevyhovie Blauverdore testu. Kedysi sa parotesná zábrana umiestňovala tu, priamo za sadrovláknitú dosku. Za každým, keď sa do steny vyvrtala diera pri vedení inštalácií, parozábrana bola porušená, čo nebolo správne. Aby sme tomu predišli, parotesnú zábranu umiestňujeme o 45 mm hlbšie, čím vytvoríme ďalšiu izolačnú vrstvu, v ktorej vieme umiestniť inštalačné rozvody bez porušenia fólie. Vzduchotesná zábrana alebo inteligentná klíma membrána sa používa všade tam, kde sú spoje. Fólia je prichytená k podkladu pomocou tmelu, napríklad Vario DS, a spoje sú navzájom prelepené páskou Vario KB1, čím zabezpečíme vzduchotesný spoj. Nie je nič lepšie ako toto riešenie. Pri otvoroch sa nechá dostatočný presah.
Výplne otvorov sa osadia v dostatočnej hĺbke tak, aby sme vedeli zabezpečiť vhodný vzduchotesný spoj medzi klímamembránou a výplňou. Inštalačné rozvody a rôzne prestupy cez plášť budovy sú vždy slabým miestom, kde môžu vzniknúť netesnosti. Dnes je na trhu celý rad výrobkov, ako napríklad izolačné bandáže a spojovacie pásky, ktorými dané detaily vieme bezproblémovo vyriešiť. Musíte si to len starostlivo premyslieť skôr, ako začnete stavať. V tomto prípade hlavnou myšlienkou bolo postaviť samostatne stojaci rodinný dom, vyhovujúci bežnému štandardu, ktorý sa bude dať kdekoľvek predať. Taktiež sme chceli dosiahnuť, aby obvodová konštrukcia bola čo najtenšia, s čo najväčšou možnou hrúbkou izolácie. Základnú konštrukciu tvorí lepená rámová konštrukcia, dodaná so všetkými nosnými prvkami. Osová vzdialenosť rámovej konštrukcie je 1,22 metra, čo je štandardný skladobný rozmer lepených dosiek. Tieto dosky sú upevnené z vonkajšej strany rámovej konštrukcie a tvoria pomocnú nosnú konštrukciu. V tomto dome sa použila sklená vata s hrúbkou 300 mm medzi lepenou rámovou konštrukciou, o ktorú je z exteriérovej strany prichytená preglejka s hrúbkou 21 mm. Následne je aplikovaný kontaktný zatepľovací systém s fasádnou izoláciou s hrúbkou 80 mm a 10 mm omietkou vrátane armovacej vrstvy. Z interiérovej strany je umiestnená klímamembrána, izolácia s hrúbkou 45 mm medzi drevenými hranolmi, 45x45 mm, 18 mm preglejka a sadrokartónová doska s hrúbkou 13 mm. Štandardná sendvičová konštrukcia pozostáva z nosnej časti, izolácie a lícovej tehly. Nosná časť, ktorá nesie konštrukciu krovu, je z betónu alebo z tehlového muriva a vonkajšia lícová tehla má len pohľadovú funkciu. Obrazne môžeme povedať, že je to len tapeta. My sme ju v tomto prípade nahradili kontaktným zatepľovacím systémom s omietkou. På indersiden der bliver der monteret 45 mm forskalling. Z vnútornej strany sme vytvorili montážnu vrstvu z izolácie a hranolov s hrúbkou 45 mm, v ktorej môžeme viesť inštalačné rozvody bez porušenia parozábrany, čo je dôležité z hľadiska zabezpečenia úplnej vzduchotesnosti objektu. Veríme, že sme dosiahli flexibilnú konštrukciu vzhľadom na možné interiérové a dispozičné úpravy v budúcnosti bez toho, aby sa porušila vzduchotesnosť. Strecha a okná. Pri nízkoenergetických domoch a pasívnych domoch je obzvlášť dôležitá inštalácia klímamembrány. Membrána je nevyhnutná na dosiahnutie vzduchotesnosti, na udržanie tepla v interiéri a je potrebná na zabezpečenie správneho fungovania systému riadeného vetrania. Klímamembrána je umiestnená na teplej strane izolácie, inými slovami na strane bližšie k interiéru. Vzájomné prekrytie pásov klímamembrány musí byť minimálne 10 cm. Na ich prelepenie je potrebné použiť kvalitnú a trvanlivú lepiacu pásku. Bežné spojovacie prostriedky, napríklad spony, neumožňujú vzduchotesné utesnenie pásov klímamembrány. V tomto dome klímamembrána prekrýva všetky miestnosti, aby sa predišlo mnohým zložitým spojom na stenách. Tesniaci tmel sa musí použiť všade tam, kde sa klímamembrána spája s pevnými konštrukčnými prvkami.
Dosiahnutie vzduchotesného spoja medzi obvodovou murovanou konštrukciou a parotesnou zábranou pri strope si vyžaduje dôkladnú prípravu. V tomto prípade sme na vrchnú časť muriva položili izolačnú bandáž. Následne položili pásy klíma membrány so šírkou 75 cm, ktoré sme fixovali uložením pomurníc a väzníkov. Spoj medzi týmto pásom a fóliou, ktorá bude uložená na spodnú stranu väzníkov, prelepíme kvalitnou lepiacou páskou, čím zabezpečíme úplnú vzduchotesnosť medzi obvodovou konštrukciou a stropom. Ak chceme zabezpečiť kvalitné zaizolovanie stropu a zamedziť prieniku studeného vzduchu do konštrukcie, izolácia musí byť uložená priebežne, na doraz a bez medzier. V mieste stykov s konštrukciami krovu je dôležité izoláciu dorezávať do požadovaného tvaru. Pri izolovaní konštrukcie strechy sa musí zabezpečiť úplná vzduchotesnosť. Tu sa to dosiahlo vytiahnutím vonkajšieho muriva nahor medzi krokvy a dreveným záklopom, kde spoje medzi krokvou, murivom a preglejkou boli po celom obvode utesnené tmelom. Strešné kazety pre tento objekt boli vyrobené pre tzv. Teplé strechy, takže na spodnej hrane kaziet sa nenachádza žiadna tradičná parotesná zábrana. Kazety sú z vrchnej časti ukončené preglejkou s postenou separačnou vrstvou, ktorá nahrádza funkciu parotesnej zábrany. Nasleduje ďalšia vrstva izolácie a separačná vrstva z plste. Celková hrúbka a pomer izolácie v kazetách a druhej izolačnej vrstvy sa stanovuje na základe výpočtov stavebnej fyziky. Výsledná hrúbka môže byť aj 50 cm. Pri takýchto hrúbkach môže vzniknúť nasledovný problém. Klíma membrána končí na vonkajšej časti steny a strešná kazeta s parotesnou zábranou má výšku 20 cm. Reálne máme 20 cm spoj bez parotesnej zábrany. To sme vyriešili vytmelením všetkých spojov obvodovej konštrukcie a strešných kaziet, čo by malo udržať tesnosť. Inštalácia okien pri pasívnych domoch nie je jednoduchá záležitosť, pretože okná je potrebné osadiť v rámci veľmi hrubej izolačnej vrstvy, kde nie je možné ukotviť rám okien. V našom prípade dutina, ktorá je vyplnená izoláciou, má hrúbku 380 mm. Preto sme okno osadili do špeciálneho rámu z kompozitného materiálu, ktorý má tepelno-izolačné vlastnosti skoro zhodné so sklenou vatou. Okná sú spojené po celom obvode so špeciálnym rámom pomocou izolačnej bandáže. Kvôli veľkým rozmerom okien je niekedy potrebné špeciálny rám z kompozitného materiálu dostatočne vystužiť a kotviť do nosnej konštrukcie. Výstuhy musia byť vyrobené z obdobného materiálu. Tieto energeticky účinné okná majú veľmi hrubý rám. Aby sme ho opticky stenšili, lícovou tehlou prekryjeme časť rámu. Do medzery medzi rámom okna a lícových tehál osadíme hliníkovú lištu, s ktorou vytvoríme pohľadný bezúdržbový detail.
Tento dom je postavený z drevených prefabrikovaných prvkov. Parotesná zábrana v oblasti okien je vyvedená s dostatočným presahom. Z interiérovej strany je chránená 45 mm izolačnou vrstvou, v ktorej je možné viesť inštalačné rozvody. Okno pred osadením bolo po obvode opatrené pásom parozábrany. Parotesná fólia vyvedená pod oknom a pás po obvode okna sa starostlivo spoja tak, aby sa zaručila požadovaná vzduchotesnosť. Toto je tehlový dom, ktorý má tehlu aj z vonkajšej pohľadovej strany. Detail ukotvenia okna bol prevedený pripevnením okna k tehlovému murivu pevným pásom ocele. Vzduchotesnosť bola zabezpečená touto vzduchotesnou textíliou upevnenou na okno ešte pred jeho inštaláciou. Táto textília sa takto natiahne a upevní sa k vnútornej stene kvalitnou lepiacou páskou. Ventilácia a rekuperácia tepla. Keď budete robiť rozvody pre prívod a odvod vzduchu, je dôležité, aby ste ich neumiestnili priamo pod strop, ako sa to robí vo väčšine prípadov, ale aby ste ich umiestnili čo možno najnižšie. Najlepším riešením je umiestniť rúry pod parotesnú zábranu, ale v mnohých prípadoch nie je na také osadenie dostatok miesta vzhľadom na svetlú výšku miestnosti. V tomto dome sme zvolili ich umiestnenie v izolácii. Nachádza sa tu 600 mm izolácie, takže je tu dostatok miesta pre rozvody vzduchotechniky. Teplý privádzaný vzduch pomôže vykurovať dom. Pokiaľ sa dá, mali by sme zabezpečiť, aby sa energia z tepelného výmeníka cestou do jednotlivých miestností nestrácala. Princíp je rovnaký ako pri radiátoroch. Tu tiež izolujeme prívodné potrubie, aby sa teplo s čo najmenšími stratami doviedlo priamo do miestnosti. Dom musí byť maximálne utesnený, takže je lepšie, keď sa rozvody pre vzduchotechniku umiestnia pod parotesnou zábranou, aby sa predišlo jej porušeniu. Každý prestup a prechod klímamembránou je potrebné dostatočne utesniť. Z dôvodu lepšieho prevedenia vzduchotesného prestupu volíme na miesto kruhových prierezov prierezy hranaté. Užívaním domu sa v ňom tvorí nadmerná vlhkosť najmä vo forme vodnej pary. Ak sa tejto vlhkosti nezbavíme, môžu sa objaviť zdravotné problémy v dôsledku vzniku rôznych plesní. Nadmerná vlhkosť má takisto priamy vplyv na životnosť domu. Tento dom využíva systém rekuperácie, ktorým opätovne využívame asi 90% tepla odvádzaného vzduchu. Toto teplo sa zmiešava s privádzaným čerstvým vzduchom, ktorý je vháňaný do jednotlivých miestností. Vetrať samozrejme môžeme aj pomocou okien a dverí. Toto funguje práve tak dobre ako tento systém, ale cieľom je udržať teplo v dome a priamym vetraním teplo uniká. Týchto 90% opätovne využívaného tepla nám nestačí na vytvorenie optimálnej tepelnej pohody. Preto sme nainštalovali tepelné čerpadlo, ktoré nám vytvorí potrebný zvyšok tepla. Tepelné čerpadlo je schopné premeniť vlhkosť, ktorú vydychujeme, na energiu. Faktom je, že ak chceme na sporáku prevariť 10 litrov vody, spotrebujeme na to veľa energie. Veľa ľudí si neuvedomuje, že rovnakú energiu získavame, keď premeníme paru na vodu. Práve toto dokáže tento systém. Jednoduchou premenou vlhkosti na vodu produkuje 20 000 kJ tepla za deň.
Takto získané teplo sa pridáva do privádzaného vzduchu. Dokonca aj v dňoch, keď je vonku -12 stupňov Celzia, privádzaný vzduch je skutočne teplejší ako miestnosť a je schopný vykurovať dom. Toto je nákres domu, v ktorom sa nachádzame. Môžeme vidieť, že použitý vzduch sa odvádza z kuchyne, kúpeľne, toalety a pracovne, zatiaľ čo čerstvý čistý vzduch sa privádza do detských izieb, obývačky a hlavnej spálne. Luft ind i værelserne og i stuen og soveværelset. Vzduch, ktorý privádzame, je v zime teplejší ako teplota v miestnosti, čo nám umožňuje vykurovať dom. Ak má dom 22 stupňov a ak privádzame vzduch, ktorý má 30 stupňov, dom je vykurovaný. V lete privádzame chladný vzduch, pretože chceme znížiť teplotu v dome. Robíme to bez akýchkoľvek energetických strát, pretože tento dom má podzemný výmenník tepla, ktorý sa nachádza v záhrade. Vzduch prechádza potrubím umiestneným v zemi. Pôda má relatívne stabilnú teplotu, asi 8 stupňov Celzia. Takže ak je vonku -12, môžeme vzduch predohriať na 8 stupňov. Keď je vonku plus 30, môžeme ochladiť vzduch na 8 stupňov. Takto fungujúci systém predohrievania a chladenia vzduchu nám vytvára v dome príjemnú pohodu na bývanie počas celého roka. Det er ikke helt uden grund, at der er mange, der gør store bestræbelser på at få... Veľa staviteľov vynakladá veľkú snahu na vybudovanie veľmi dobre utesnených domov s cieľom dosiahnuť čo najlepší úžitkový efekt bez toho, aby zabudovali ventilačný systém. Čím viac vzduchu sa prevedie cez výmenník tepla, tým je lepšia ekonomika energetického systému. Pri pasívnych domoch sa za účelom potvrdenia vzduchotesnosti konštrukcií prevádza blower door test, ktorým určíme úroveň utesnenia. Pri samotnom teste sa vháňa do miestnosti kompresorom vzduch, čím sa vytvorí pretlak. Pokiaľ sa nachádzajú v miestnosti netesnosti, vháňaný vzduch prechádza cez tieto trhliny a schladzuje ich. Na objavenie trhlín použijeme termovíznu kameru, ktorá schladzované miesta znázorňuje modrou farbou. Pozrite, malá trhlina hore v tamtom rohu. Modré jazyky priečne na obrazovke zobrazujú trhliny na okne. Test trvá zvyčajne pol dňa. V priebehu testu ďalší dvaja alebo traja pracovníci utesňujú objavené trhliny. Je potrebné dbať na to, aby sa počas dokončovacích prác neurobili žiadne neuvážené kroky, ktoré by mohli ovplyvniť konečný test vzduchotesnosti celej budovy.